Ahoj, idem ti predstaviť fantastickú ponuku, ktorú máme teraz v Oriflame. Takáto teda ešte nikdy nebola a je to 70% zľava na najdrahší produkt, keď si objednáš sama. Ja ti to teraz ukážem na objednávke, ako to funguje. Takže tu je košík. Ak si ešte nikdy neobjednávala, vytvor si takýto účet cez link, ktorý ti pošle členka Oriflame, ktorá ťa oslovila. A tu nám vlastne ukážem, ako to funguje táto zľava. Máme tu náš parfém Essenza, náš najobľúbenejší parfém, ktorý stojí 51 €, to vidíš na tej preškrknutej cene. Ale ty už teda, keď si otvoríš účet, máš automaticky na produkty zľavu 15%, takže by ťa ten parfém vyšiel 43,35. Ale keďže máme teraz výbornú tú akciu, že keď nahádžeme do košíka za 60 €, tak najdrahší produkt sa nám zníži. Takže si tu ešte skúsime dohodiť 47,011, to je telový krém, ktorý je v katalógu za 6,49, ale ty so zľavou ho budeš mať za 5,52. A ešte teda nám chýba do tých 60 €, 8,06, pridáme tu sprej. Ty môžeš hociaké kombinácie urobiť, toto ti teda len ukazujem príklad. Dala som tu ten sprej, ktorý stojí 8,50, ty ho máš za 7,23 a už je to za 60 €. Tým pádom tá vôňa sa ti znížila cena len na 13,01. Dáme pokračovať. Ty ako nová členka si môžeš potom vybrať tu na ponuky. To je uvítací program Prvý krok, vlastne si splnila podmienku. Takže si tu môžeš vybrať produkt do 10 €, zaplatíš zaň len 1,99 €. Je tu veľa tých produktov, môžeš si vyskúšať, teda vybrať. Ale ja by som chcela nájsť kabelkovú vôňu Essenzu, nech je tu celá teda tá sada. Ale neviem, či sa mi ho tak rýchlo podarí nájsť. A tu je, takže ešte pridáme tú Essenzu. Dám pokračovať. No a tu máš vlastne spôsob doručenia. Keď si dáš doručenie na poštu alebo do pakety, tak budeš mať doručenie zdarma. Mám tu asi nejaký slabší internet, nejak mi to nechce načítať. Skúsime len tak, čo mi narýchlo niečo vybrať. Dala som box. No a tu už teda je zhrnutie objednávky. Môžeš si dať platbu kartou alebo na dobierku. Pri dobierke sa 20 € účtuje. Tu si vypíšeš si tam teda adresu, kam to chceš doručiť. Tu je výsledná suma. Takže ty máš v tej objednávke vôňu, teda parfém celý. Máš tam tú kabelkovú vôňu, máš tam sprej, máš tam krém. A zaplatíš za to 28,45 a ešte získaš do peňaženky cashback 9,90, ktorý využiješ pri následujúcej objednávke. Takže v podstate, keď to tak zoberieš, ako keby si za celú sadu zaplatila 18,50 a pritom len samotná tá vôňa stojí 51 €. Určite sa to teraz oplatí, táto akcia platí len do soboty, takže určite odporúčam využiť. Ahoj!